Milí kamaráti, to som ja, Maťko Škrekon, zase zdravím svojich priaznivcov. Myslím si, že momentálne ich môže byť 5. Čo je pre mňa určitý milník, ktorý budem musieť zase prekročiť. A miliarda iných ďalších veselých ľudí, ktorí ma dennodenne sledujú, si zaslúžim moje poďakovanie. Ahoj, ďakujem za pozornosť. Dobre, ale poďme ďalej. V tomto videoklipe sa bude jednať o to, že kamera ma sníma, ja o tom neviem, ja si to nevšímam a idem surfať na internete. Nebudeme vidieť obrazovku, iba mňa a odhadneme, čo vlastne robím.